Úspora energií. Kľúčovým prvkom ovplyvňujúcim prestup tepla okna je vhodné zasklenie. V energeticky úsporných oknách Oknoplast sa používajú trojsklá s dvoma komorami vyplnenými argónom. Mimoriadne dôležitá je špeciálna teplá montáž, ktorá zaručuje pevné utesnenie spojenia okna s múrom, odstraňuje tepelné mosty a chráni proti vlhkosti. Spočíva na odbornom zateplení prekladov, osadení parapetov a dodatočnom použití parotesných fólií z vnútornej strany a paropriepustných fólií z vonkajšej strany okna. Špeciálne navrhnutá konštrukcia profilov najvyššej kvality A a komorový systém sú zárukou dosiahnutia najlepších tepelnoizolačných parametrov. Vytvorením 6. komory v profile sa dosiahlo zvýšenie energetickej úspornosti okna. Energeticky úsporné okná Oknoplast umožnia významne znížiť náklady na vykurovanie.